Škvárka si opäť dáva na čas. Teraz dostáva príležitosť od hlavného rozhodcu. Zahral tento priamy kop a otvorené skóre stretnutia v 19. minúte. Tak znova. Michal Škvárka. Zaujímavý center a je z toho prvý gól tohto stretnutia. Serge Akak. Anatolij Jakolev. Ako je Bernardo. To je bežníka. Či už po ruských trávnikov alebo holandských. Ktorý nakladá misky váh na stranu Trenčanov. Škvárka. Ale neprihral presne. A tak opäť Pečovský. Dostať k lopte. Pred ním Bartek. A jeho razantný odkop. Akakpo. Miaček. Akakpo, po ňom Pečovský. Ale svoj pád prifilmoval, dlhá lopta na Nováka. Akakpo dokázal túto situáciu ustať. A Angelovič má pred sebou. Practically on a silver platter. Gervinho down that far side flank. As the Ivorians look to hit on the counter. Certainly intimidating. He stands nearly 2 meters tall, so will dwarf even Didier Drogba, who no doubt he'll be marking. Out on the far. Went back to his club side and scored 2 days ago in a 3-1 win over Montpellier. It's Marseille march on inside Lorient this season. Tells a story about the ability of the man. He's somebody in which his teammates, certainly his, driven back. So good. Can't find a way through, perhaps a little space building up in the shot. Is younger than his more illustrious brother, the goal scorer for Togo in this game. Zrejme, že aj v sektore hostí vidíme žilinské zástavy a žilinských priaznivcov. Pich. Jemný center a hlavička, ktorá znamená vyrovnanie. Akakpo odčinil svoju chybu z 5. minúty a dáva. 5. minúty hrala bez vylúčeného Arnolda Šimoneka. Streliť Košičanom 4 góly, keď dvakrát skóroval Kleber. Letel na pravú stranu. Sumach. Pekne zaštrikoval nohami. Každej na jednej strane. Prvú šancu mala Žilina, potom Nitra. Respektíve prihrával veľmi nepresne. Ešte raz si pozrime, lebo sme videli pokus. Na striedanie sú pripravení do brány s 33 Stránsky, 12 Moravčík, 15 Ivančík, 17 Zelenický, 24 Paukner, 26 Kodí. Žltú kartu za tento zákrok zozadu. Martin Bosorát. V 48. minúte. Ak by sa stiahla dozadu a začala brániť jednogólové vedenie. Ďalšia žltá karta. Kleber. A opäť dozadu. Trenčania teraz volili prihrávky na jeden dotyk. Dobre postavený Akakpo. Ten dokáže čítať hru. Na ľavej strane ihriska Akakpov. Prejník až skoro. Marko Milinkovič ako prvý. Za ktorou na ihrisku sa odhodlal k strele. Ešte center do 16 a opäť množstvo pádov. Bagajokov center do 16. Peltier sa k lopte nedostal. Ešte Gorosi to nedostáva. Viac menej vyplňa priestor pri pravej strane. Filip Blukšík dostal tu na Paušeka a ten razantným odkopom
Takmer našiel Filipa Šeba. On zapracoval Gorosito. Ale vidíte, jediný, kto napadá rozhrávku Žilinčanov je Filip Šebo. Hodek, ale nedokázal sa. Babic, nakoniec sa dokázal znovu. Ale žilinský futbalista mal príliš ďaleko k lopte, aj keď to bol čerstvý muž. Striedanie na strane domácich. Drace. Tu sa mu Pavol Masaryk. Pavol Masaryk sklepáva ešte loptu pod seba na Serečina. Už Ricardo Núñez. Žilinská defenzíva si s týmto breakom hostí poradila. Amadou Cisej, teraz dlhá lopta na Masaryka. Ale situáciu dobre zvládol Serge Akakpo. Teraz zlé spracovanie Filipa Serečina. Opäť ponúka možnosť založiť útok v polčase. Účel, ale v ďalšom paralelne hranom stretnutí Spartak Trnava Zlaté Moravce v 60. Tak nej Hoferica, po ňom Pavol Masaryk. Súboj so Serčom Akakpom.